Umožliviť, že by profesori ruského jazyka mohli dvojazyčno prepodávať. S pomocou katedry obezpečiť profesorom prírodných naukov, že by zvládali ruskú terminológiu. Obezpečiť ruské knižky za školské bibliotéky. Pripoznať reálne číslo grupov za ruský jazyk jak výborný predmet. Pripoznať i hodziny u našich kúdoch. Definovať jednoho sigurného javného vydavača, ktorý bude drukovať učebníky. To len depojední akcenty zaključenia z obsiažného dňového šora neškajšej schádzky, ktorí vojdu do predkladania míroch, ktorý má na míru syntetizovať i realizovať pokrajinský sekretariat za obrazovanie úpravu i nacionálnej zajednici u cilju riešovania problémoch u obrazovanju nacionálnych zajednicoch. Međutim, svidomi, že i toti míry budu nedostatočni, keď nebude dzeci u nastavi, členi odboru potrimali predkladanje predsjedatelja nacionalnog sovitu, že bi še co skorej obnovelo kontakti i probovalo pritahnut co vecej potencijalnih školjarov naše jedinej gimnaziji zo Zakarpatske oblasti u Ukrajini, od ktorých by u budućnosti po jeho dumanju značna čas i ostala u našej zajednici.